Nachádzame sa vo Veľkej Lomnici, kde máme v ponuke priamo 2 domy na jednom pozemku. Pozemok má 1071 m². Pôvodný dom je veľký a rozsiahlý a menšia prístavba rodinného domu je moderná a dizajnovo zariadená. Tak si to poďme spolu pozrieť. Súčasťou tejto nehnuteľnosti je aj garáž a tieto 3 zastrešené parkovacie miesta, z toho 2 sú pripravené na elektrické nabíjanie. V neposlednom rade je celý tento priestor pod kamerovým systémom. Čo vy na to?